Dneska budeme hrať Total Football. Môžeme začať. Hráme Portugalskú ligu. Tak. Takže hra proti nám Daki Aves. Sú one. Na budúce, ak budete chcieť ďalšie takéto video, tak môžem aj s kamošom natočiť, ale Ronaldo ide na bránu, Cristiano Ronaldo. Ronaldo robí nič. Ronaldo gól! Cristiano 1-0 v 4. minúte. Je to gól. Môžeme vidieť krásne, ako to tam po zemi šupol. Brankár. Zavolal úplne. Asensio ide na bránu, Asensio. Nahrávka. Oven, strela. Tyčka horná. Skoro gól. Alexander. Strela. Nič. Brankár chytá. Mendes. Cristiano Ronaldo. Strela, je to gól. Ronaldo dáva druhý gól. V tomto zápase 12. minúta. Môžeme vidieť, ako dal Ronaldo gól. Napálil tam. Brankár už vychytaný. Nevedel. A môžeme ísť ďalej. Leva. Nie, som zabudol to meno. Asensio ide na bránu, vyzerá to na 3-0 zatiaľ. Nahrávka a nič. Brankár chytá. Torres oberá. Torres nahrávka. Oven. Strela. Tyčka horná zase. Alexander, to asi skúša z tejto diaľky, strela. Nič zase, brankár chytá. Dobre, auty. Mendes. Asensio, hlava. Tyčka. Kudos nahral brankárovi. Trumpovi. Nahrávka naspäť Vaquez. Torres. Ronaldo. Oven. Rodriguez. Deveniš. Obrania. Ale toto nevyzerá dobre pre Manchester United. Aha. Mendes, nahrávka. Trep to odkopáva. Oven má loptu. Oven. Nahrávka. Asensiovi. Asensio strela. Ale zase nič. 2-0 zatiaľ v 43. minúte. Hrá sa ďalej. Zatiaľ. Cristiano. Čo sa stalo? Aha. Offside bol, takže stratili sme loptu. Torres ubránil a Trap chytá. Dobre. Trap odkopáva loptu. Asensio a je polčas. Môžeme vymeniť takých hráčov. Lebo už na striedačku do ktorých. Koho tam pošleme? Ronalda vymeníme.
A môžeme hrať asi ďalej. Nemám ostatných na striedačke. Ale Ankilo sa to chytá. Vyzerá to dobre zatiaľ, ale Ankilo sa znova, ale nahrávka, Vahy ide na bránu, ale Alexander! Je to skoro gól. Brahim! Je to gól! Je to tam! Brahim, 50. minúta. Môžeme vidieť, prázdna brána bola celkom do polovice. To Brahim kopol od brankára do brány sa odrazilo. No. Tak toto vyzerá celkom dobre, keď je zatiaľ 3-0, ale Vazion. No, obrancovia to. Foncesa. No, tak toto nevyzerá moc dobre. Dobre. Nie. Skoro gól. Môžeme vidieť nádherná strela, ale nič. Máme loptu. Kope. Vahy úplne skočil vysoko. Ale, aha. Tosard ide. Vahy ho sa potkol. Ale Brahim strieľa. Brankár chytá. Na odkopávanie. Alexander tu dribluje pre nimi. Carrasco! Gól! 65. minúta dokonca. Gól. Je to tam. Neviem, koľkatý gól už je, ale toto nemali podľa mňa šancu toto chytiť. Toto bola riadna strela. No mali šancu. To bola šanca. 4-0, no. Mercado ide na bránu. Kudos ho berá. Kudos znova použil Trossard. Tak toto kopne, ale nič mohli vidieť. No to bolo moc vysoko. Hlava, Kudos. Vahy ide na bránu. Vahy to tu dáva celkom. Vahy, nahrávka. Trossard. Vahy znova. Vahy. Brahim. Skoro tyčka tam, ale bol offside. Môžeme vidieť skoro gól. Tyčka hlavou. Ale nič, lebo bol offside. Vahy má znova loptu. Vahy môže dať gól. Piatý gól môže dať. Vahy, ale brankár chytá. Dobrý zákrok brankára. Veľká šanca na gól, ale Vahy. To nebolo asi možné toto. Brahim, Koperoch. Vaquez. Carrasco. Skoro. Striedame headball. Či jak sa? Skoro by to tam bolo. 80. minúta. Ešte sa môže dať jeden gól. Alexander. Trossard kope, je to gól. 5-0. 82. minúta. Je to tam. No. Môžeme vidieť. Nahrávka.
Jak to Trossard skopal z čiary a gól nad brankára. 5-0. Vahy chcel obrať Alexander. Ajaj. Free kick sa kopie. Vahy. Asi. Kopol, no. Torres dal hlavu, skoro si dal vlastný gól, ale Trapp to chytí. Trossard. Vahy ide na bránu. Vahy tam má veľkú šancu dať gól. Vahy kličkuje. A strela, je to gól! Je to tam. 88. minúta. Asi posledný gól. Je to gól. 6-0. Vahy dáva gól. Takto tam kopol, nevidel brankár cez svojho teammatea. Vahy dal gól, no. 2 minúty do konca, ale to už asi podľa mňa nevyrovnajú Aves, taký klub. Trossard sa rozhodol, že kopne, ale netrafil bránu. No idú ďalej. A 6-0. Je to tam. Gól 59 vyhráva náš klub. A ak by ste chceli na budúce, môžeme natočiť ďalšie video. A môžem aj proti kamošovi, lebo toto bolo proti takým náhodným. A na budúce môžem proti kamošovi. Ak by ste chceli, môžete napísať do komentára a ja sa s vami učím. Čau.